Všetko to začalo 2 roky dozadu. Ten opojný moment, keď som vydrážil obraz s tak silným príbehom. Myslel som si, že som urobil dobrý skutok. A potom to prišlo. Konej dobro. Najskôr som tomu nevenoval pozornosť. Ale potom... Konej dobro. Potom to začalo byť peklo. Konej dobro. Konej dobro. Konej dobro. Konej dobro. Konej dobro. Pán doktor, čo s tým mám robiť? Konej dobro. Pomôžte mi zbaviť sa tohto obrazu a vydražiť ho na Amsterdame 25. septembra v Bratislave v Refinery Gallery. Konejte dobro.